Halo. Tu je oto. Tu je mamka. Mamka, no dedo, ocko, mamka tam je v džipe. A kde ide džip? Pozri, kto prišiel. Hej, čavelo, babi. A pekne vyspinkal. No, bábka Jakubko tak silno spinkala, že sa mu vlásky trošku spotili. A čo sa mu? Vlásky spotili, no. Vážne? No, ale už to je v poriadku, babka. Tak dobre. Dobre. A detko je taký pekný chlapec. Áno. Ide džíp do lesa. A máš zohriaté. Krútia sa mu kolesa. Dve sú a dve nekrútia sa. Nie, nie. Aj do lesa išiel džíp. Áno, bol v lese džíp. A ktože ho šoferuje? Ocko. A kto tam ešte sedí v džipe? Mamka a ocko. A Jakubko? Aj Jakubko, áno.